Je štvrtok 30. januára a my sa pozrieme na najnovšie udalosti. Dnes sa v Belehrade stretli prezident Srbska Aleksandar Vučić a minister zahraničia Tadžikistanu Sirodžidin Muhridin. Prvý muž diplomacie Tadžikistanu navštívil naše hlavné mesto v čase, keď naše krajiny zaznamenávajú 25 rokov od nadviazania diplomatických vzťahov. V Číne sa stále šíri koronavírus a počet obetí vzrástol na 170, uviedla Národná zdravotná komisia. Nakazených je momentálne okolo 7700 ľudí. Srbský minister zahraničia Ivica Dačić uviedol, že v indickom meste Gou je v karanténe manželský pár, žena je Srbka a muž Ind. Obaja pracujú v Číne nedaleko Šanghaja a do Indie sa vybrali na dovolenku. Muž sa sťažoval na bolesti hrdla, preto sa dobrovoľne prihlásil na kontrolu, či náhodou nie je nakazený novým vírusom. Naša občianka zatiaľ nemá žiadne symptómy, ale analyzovaná bude aj jej krv, keďže čas strávila s manželom, vysvetlil Dačić. Na Belehradskom výstavisku dnes otvorili prvý medzinárodný špecializovaný veľtrh ovocinárstva, vinohradníctva a zeleninárstva v Srbsku. Organizátori ohlásili, že sa na podujati, ktoré trvá do nedele, predstaví viac ako 500 vystavovateľov, družstevníkov, ako aj výrobcov poľnohospodárskej mechanizácie. Veľtrh otvoril minister poľnohospodárstva Branislav Nedimovič, ktorý zdôraznil, že by sme mali sa sústrediť na moderné trendy v poľnohospodárskej výrobe, čím by sa aj Srbsko na zahraničných trhoch dostalo na vyššiu pozíciu. Nedimovič podčiarkol, že vo Vojvodine najväčšie percento nevyužitých pozemkov na poľnohospodársku výrobu sa nachádza v blízkosti hlavného mesta. Vláda Srbska schválila rozhodnutie o tom, že sa do konca apríla bude dovážať pšenica zo zahraničia bez colných poplatkov. Členovia vlády vysvetlili, že tak urobili na základe požiadavky mlynárov a pekárov nespokojných s kvalitou domácej chleboviny. Vlaňajšia úroda pšenice bola relatívne dobrá, okolo 2,5 milióna tón, a preto je dovoz pre mnohých neočakávaný. Problém je však s kvalitou, na čo vplýval neprajný rok 2019. To, čo roľníkov najviac trápi, je, že dovoz pšenice zo zahraničia bude negatívne vplývať na výkupnú cenu domácej pšenice. Odborníci hovoria, že 20% všetkých plôch je posiatých deklarovaným a vysokokvalitným zrnom pšenice. Včera večer v priestoroch základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka bola verejnosti predstavená kniha 245 rokov slovenskej školy v našej obci. Monografia 245 rokov slovenskej školy v Starej Pazove autora Jána Horváta predstavuje kapitálne dielo o bohatej histórii školstva Starej Pazovy, ale i celého Sriemu. Čerpajúc údaje z vlastného, tiež z archívu Sriemu v Sriemskej Mitrovici, archívu Vojvodiny v Novom Sade, dobovej tlače písaných historických zdrojov, tento kronikár a zberateľ spracoval roky 1770 až 2015 a rozdelil do šiestich častí podľa historických období. Na tejto knihe som pracoval slobodne, sa môže povedať 2-3 roky. 3 roky tam. 3 roky, od toho odpada rok aj pol na klasifikáciu materiálu, ktorý som zbieral. A potom bolo to druhé, bolo zatrievania, písania kapitol, období aj všetkého iného. Na 400 strán formátu B5 nachádza sa veľký počet fotografií, školských zápisníc, dokladov zo školského života, zoznam všetkých zamestnancov a biografie riaditeľov. Významným segmentom monografie sú školské zápisnice a nariadenia vojenských vrchností, z ktorých môžeme čerpať údaje nie iba o školskom živote, ale o živote a životnej úrovni z toho obdobia. Autor vo svojej práci konzultoval bohatú literatúru týkajúcu sa nie iba vojenskej hranice, ale aj týkajúcu sa školstva na vojenskej hranici, ktoré ako i obyvateľstvo na hranici malo osobitné postavenie habsburskej monarchie. Piata monografia o Starej Pazove predstavuje spoločný projekt miestneho odboru Matice slovenskej a školy. Verím, že táto kniha bude naozaj takým bohatým zdrojom aj pre odborníkov, dejepisárov, ale aj pre najširšiu verejnosť, aj myslím si, že máme byť hrdí na ňu. Kniha bola predstavená práve na pôde základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, najstaršej slovenskej školy vo svete, zohľadom na to, že sa tu vyučuje v kontinuite od čias vojenskej hranice, keď sa slovenskí žiaci začali vyučovať v materinskej reči. Pred čitateľov vyšla práve v roku veľkého jubilea, štvrťstoročia osídlenia osady Slovákmi.
Z elektrodistribúcie oznamujú, že 31. januára plánujú vykonávať servisné práce na elektrickej sieti v Starej Pazove a z toho dôvodu od 10.30 do 11.30 budú v piatok bez elektriny ulice Bratov Feldy, Tolstojova, Učiteľská, Svetozára Markoviča do čísla 18, ďalej Fruškohorská, Komenského a Vere Miščeviča od Svetozára Markoviča do čísla 57. V prípade nepriaznivého počasia sa práce odložia na iný termín. Náš najlepší tenista Novak Djokovič sa dnes kvalifikoval do finále prvého tenisového grandslamového turnaja Australian Open, keďže v semifinále vyhral nad Rogerom Federerom výsledkom 3-0 na sety a najnapínavejší bol prvý set, v ktorom Djokovič vyhral 7-6. V ďalších dvoch setoch to bolo 6-4 a 6-3 v jeho prospech. Náš tenista si tak vybojoval účasť na 8. finále v Melbourne a za súpera bude mať víťaza druhého semifinále, tam si zmerajú sily Rakúšan Dominic Thiem a Nemec Alexander Zverev. Zajtra bude ešte teplejšie ako dnes. Meteorológovia hovoria, že od nuly sa teploty postupne vyšplhajú až na 14 stupňov a malo by byť polooblačno. Vietor počas celého dňa pocítime prevažne zo západu. Ak poznáte Emu a Amadeu, zablahoželajte týmto dámam k meninám a zajtra bude mať meniny Emil. To je už na záver štvrtkového spravodajstva všetko. Ďakujeme za pozornosť a ostaňte s našim vysielaním aj naďalej.